Vítame vás na podcaste Dvaja. Dnešnou témou bude karma, ako ju vnímame a čo si pod ňou predstavujeme. Keďže ty sa venuješ mentoringu a dosť veľa klientov chodí za tebou so svojimi problémami, ťažkosťami a bojmi, tak často sa dostávate. Už nezačínam od znova. Už ideme. Tak často sa dostávate práve k slovu karma. Ako vnímaš ty karmu, alebo čo podľa teba karma je? Karma, ako každý pozná, je zákon príčiny a následku. Áno. To je tá definícia karmy asi, aby sme začali nejak tak správne. A čo je naozaj karma, čo to znamená, že zákon príčiny a následku, že všetko, čo robíme, to má isté následky. Častokrát spájame, alebo niektorí spájajú karmu len s minulými životmi. Ale to vôbec nesúvisí. Teraz je tak zrýchlená doba a tak rýchlo žijeme, že jeden deň urobíme niečo a možno druhý deň a niekedy ešte v ten deň sa nám to vráti ako bumerang. Čiže presne o tom je tá karma, že by sme sa naučili správne žiť, aby sme si nevyrábali zbytočné trápenia alebo zbytočne, aby sme sa netočili v jednom kruhu, ale aby sme sa posúvali dopredu. Lebo karma presne znamená to, že stále si vyrobí človek niečo, čo sa mu neustále vracia. Čiže na to, keď ja chcem plynule prechádzať vo svojom živote, tak si nevyrábam zbytočnú karmu. Hlavne tu hovoríme o negatívnej karme. Karma môže byť aj pozitívna a negatívna. Môže byť aj pozitívna, môže byť aj negatívna. Pozitívna karma je úplne v pohode. Čiže to znamená, že všetko dobré, čo dávam, sa mi to vráti niekde. Samozrejme, nikdy netreba čakať, že to od tej istej osoby, lebo ja môžem dať niekomu niečo, alebo môžem nejakej osobe pomôcť a úplne od niekiaľ inokadia sa mi to vráti. Jasne. Hovoríme tu hlavne ale o negatívnej karme, ktorá je viac nepríjemná. Čiže tam sa potrebujem učiť, ako správne žiť. Čiže na tom nás karma učí. Jasne. Ale treba si dávať pozor, že často počujeme od rôznych zdrojov, že také ospravedlnenie. Ja často počujem od niektorých mojich klientov alebo niektorých ľudí aj na sociálnych sieťach vidím isté ezoterické skupiny, ktoré všetko už ospravedlňujú karmu, že tak to preto teraz žijem ťažko, lebo v minulom živote som bola to a to a to, alebo som niekomu ubližila. Čiže kvázi to ospravedlňujeme. Karmu čistíme stále. To znamená, že to, že mám niečo karmicky dané, že áno, napríklad niekto má karmicky dané, lebo v minulom živote mal ťažký život, zneužíval ľudí, peniaze, neviem. A možno má dané, že teraz do svojich 30 alebo 40 rokov nebude mať peniaze, alebo bude tak mať LTT. To neznamená, že teraz to ospravedlňuje všetko a ten človek nemá nič robiť. Lebo to sa kľudne môže natiahnuť aj na ďalších 10, 20, čiže plus roky. Takisto sa to môže aj skrátiť. Ale takisto presne to, že sa môže skrátiť, keď ten človek to pochopí, že áno, dobre, mám to dané, to znamená, že aj tak viem zarobiť, len musím možno trošku viac námahy do toho naložiť. Že nejde to tak hladko, nejde to tak prirodzene, ale sa vysporiadam s tým, že áno, možno budem musieť viac úsilia do toho dať, viac pracovať, ale s tým vedomím, že ale tým si čistím karmu svoju. Čiže nie, že doma teraz sedím do svojich 40 a poviem si, že však úplne v pohode, na čo by som išla pracovať, keď aj tak si nezarobím veľa. Čiže veľakrát treba si dávať pozor, aby sme neospravedlnili teraz všetko s karmou. Karma je na to, aby som si uvedomila niektoré veci, že by som si uvedomila, že keď mám teraz ťažšie obdobie, tak to mám preto, lebo. Jasné. Ale takisto hovorím, nie iba v minulom živote, niekto v tomto živote niekomu ublížil, využil a podobne, tak musí s tým rátať ten človek, že áno, to sa vráti.
Možno o 5 rokov, možno o rok, možno o týždeň, ale sa to vráti. Všetko má svoje následky v živote. Ja som stále tak učila aj môjho syna, aj keď bol malý. Stále som ho učila, že všetko, čo urobí vo svojom živote, všetko má svoj nejaký následok. A je to hlúpo si myslieť, že nie. Že môžeme kvázi beztrestne robiť všetko a čokoľvek. A správať sa hociako. Áno, a správať sa hociako, lebo všetko sa nám vráti, ale že všetko. Takže treba zvážiť každý jeden svoj krok. A nie sa sťažovať, že mám ťažký život. Treba sa pozrieť, mám ťažký život? Prečo? Kvôli čomu? Kvôli čomu? Čo som niekomu urobila, alebo čo ma učí, lebo karma znamená aj to, že potrebujem sa niečo naučiť. Čiže čo sa potrebujem naučiť na to, aby som mala ľahší život. Nie obviňovať okolie, ale hovorím, pozrieť sa na to, čo ma to učí, čo ma tá daná situácia učí. A vtedy sa dá úplne ľahko žiť a ľahko prechádzať životom. To je pravda. S tým úplne súhlasím. Ja som stále považoval svoju, keď som bol mladší, karmu za nejaké také klišé slovo a len som počúval to, jak často sa používa a v podstate som sa z toho slova nejakým spôsobom smial, lebo nikdy som mu dobre nerozumel, že čo to vlastne znamená. Mi to prišlo nejaké nové slovo, tak teraz všetci ho používajú a ani nevedia ten význam, tak mi to prišlo. A vo mne to slovo karma prvýkrát zarezonovalo tak poriadne, aj to so mnou otriaslo. Spomínam si na takú jednu situáciu, keď jeden môj známy si kúpil nové auto. Vtedy to bolo dosť dobré, malo aj také kamery 360-kové a senzory všelijaké a bezpečnostné systémy a tak ďalej. A jeden jeho kamoš si požičal to auto a narazil s ním do stĺpu pri cúvaní a keď som to videl, tak som sa tak začal smiať, že jak je to možné, že si narazil, že tu máš 360-kovú kameru, rôzne senzory a tak ďalej, že čo si debil úplný a začal som sa tak posmievať. Ešte vnútri som to tak znásobil. A čo sa stalo o 2 týždne presne tým istým autom a ešte presne s tými systémami, s tou istou 360 stupňovou kamerou a tak ďalej som presne to isté miesto trafil ja, keď už to auto bolo opravené, tak presne tam isto som trafil ja. Čo som si povedal, že tak toto mi iným spôsobom tam zrátali. Takže odvtedy to bolo moje také prvé stretnutie s tou karmou, že ako to vlastne funguje, že fakt, lebo ešte si poviem, keby to bolo nejaké iné auto, iné miesto a tak ďalej, lenže to isté auto na tom istom mieste, ten majiteľ normálne kúkal, že čo sa vlastne deje. No a pre mňa to bolo také precitnutie a odvtedy stále viac a viac s tou karmou nejak sa snažíme byť kamaráti, aby sme si nerobili naprieky a teraz mám pocit, že tá karma nefunguje, čo sa týka možno týždňov, ale funguje možno, čo sa niekedy aj v hodiny, niekedy dní, ale je extrémne rýchla. Že hoci čo robím a mám pocit, že to nie je len činy a veci, ktoré poviem, ale dokonca aj myšlienky, ktoré si myslím, tak častokrát sa mi vrátia tak, aby som sa z toho niečo naučil. Mm-hmm. Samozrejme aj pozitívne a ja sa zatiaľ viac učím z negatívnych, takže tie prevažujú. Áno, často treba si uvedomiť, ale aj pozitívnu karmu, lebo napríklad, keď chcem konkrétny príklad, ja stále tak som si všímala alebo vnímala, že ty si taký človek šťastlivec, že dá sa povedať, že máš spokojný život, si spokojný so svojím životom, celkom sa ti darí, celkom si šťastný. Áno. Stále som pozerala, že aj celkom sa mi zdalo, že stále máš aj šťastie. A kým sme sa poznali len tak povrchne, že tak úplne tie naše začiatky, tak som ťa tak z boku sledovala a stále som vnímala, že ako môže mať ten človek také šťastie, že vo viacerých veciach. A potom som si všímala, že strašne veľa aj dobra robíš. Uh-huh. A podľa mňa to presne to, že sa nám zrátajú, presne keď chceme o pozitívnej karme niečo hovoriť,
že netreba zanedbať tie malé veci. Som si všímala napríklad, keď sme išli či už na Bankov alebo hore, akože vonku v prírode a keď si uvidel malý sáčok na zemi, tak ty to dvihneš, dáš do vrecka, potom to vyhodíš, keď sme už mimo prírody. Alebo sa staráš o psa, o zviera, aj keď to nie je priamo tvoje zviera, ale staráš sa. Čiže presne takéto drobnosti podľa mňa sa zrátajú potom a sa to vráti. Presne tak, ako tá negatívna karma, tak sa vracajú tie pozitív vo forme nejakého kvázi šťastia, čo si myslíme, že šťastie je, ale to je len následok tých pozitívnych, malých pozitívnych vecí, ktoré robíme. To len hlavne preto spomínam, lebo chceme povzbudzovať aj našich poslucháčov, aby nezanedbávali tie presne malé dobré veci, lebo však na čo by som to dvihla, keď aj tak je tu kopec smeti napríklad v prírode. Jasne. Ale presne to, že všetko sa ráta. Každý jeden náš krok sa ráta, každé jedno rozhodnutie sa ráta a to je ináč také fascinujúce podľa mňa, keď tak človek porozmýšľa nad svojim životom, že všetko sa ráta. Všetko, čo robíme, tam buď dostaneme ako v škole červený bod alebo čierny bod, nie? A potom, keď asi máme 5 čiernych bodov, tá 5-ka, to potom sa nám to zráta a sa nám to vráti nejak. A evidentne na tom niečo bude, keďže už aj predkovia, poznáme kopec prísloví, napríklad asi také najvystížnejšie, čo sa týka karmy, je, že Božie mlyny melú pomaly, ale isto. A to myslím, že hovorí za všetko. Čiže áno, len nejde o to, že nás trestá nejaký boh, ale presne všetko sa nám to tak vracia akože nejakým spôsobom. Ja si myslím, že lebo keď hovoríš aj o tom mojom šťastí a že kopeckrát som to tak nevnímal, teraz už to vnímam o mnoho viac, že aký mám super život a ako všetko mi ide v podstate ľahko. Ako máš super partnerku. A ako mám super partnerku. Lenže častokrát to nie je len o tom, že nejak pozitívna karma, len si myslím, že častokrát si aj my sami potrebujeme dovoliť, aby sme ten šťastný život mali, lebo zbytočne sa nám budú diať, alebo sa mi budú diať dobré veci, keď ja ich budem odmietať. Lebo častokrát vidím, že aj mne sa to často stávalo, že vyslovene mám seba destrukčné sklony, že niečo môže byť úplne ľahko, prečo by som si to nesťažil alebo nevymyslel nejakú obchádzku úplne zbytočnú. Hej, ale to už je skôr o tom, že áno, sme naučení ťažko žiť. Nie ľahko, ale za všetko treba bojovať, za všetko treba krvopotne a možno tam treba aj odlíšiť to, že čo je fakt karma a čo si spôsobujeme my sami. Lebo niekedy to s karmou nemá nič spoločné, niekedy je to len naše rozhodnutie. Rozhodnutie, zatvorenosť. Alebo Lenže aj tým spôsobujeme karmu. No. Lebo ale tým už generujem novú karmu skôr. Čiže napríklad, keď niekto nemá rád sám seba a ubližuje sebe, tým tiež si vytvára nejakú karmu, lebo je to rozhodnutie nejaké a to už nejaké následky zase bude mať v budúcnosti. Čiže tá karma sa nevníma len vyslovene voči ostatným ľuďom, alebo aj voči sebe. Aj voči sebe. Čo môže byť ešte častokrát ťažšie ako ostatným, lebo to, keď sme zlí k ostatným, alebo keď som zlý k ostatným, tak to viem asi veľmi rýchlo rozšifrovať. To, keď som zlý k sebe, niekedy to trvá roky, niekedy si to ani neuvedomím. Takže to je asi tá najnáročnejšia časť práce. Že naučiť sa mať rád a naučiť seba vnímať inak a dať seba na prvé miesto. Hlavne v dobe, kedy, alebo už teraz ani nemožno, ale sme po období, kedy sa vnímalo, že egoizmus to je najhoršie, čo môže byť. A teraz na novo dať si programy, že trošku egoizmu je to v poriadku. Akože nemyslím o tom negatívnom egoizme, keď ja a dlhodobo nič, a potom zase ja, ale skôr o tom egoizme, že je v pohode, keď seba dám na prvé miesto, lebo keď ja som v pohode, tak viem pomôcť aj svojmu okoliu. Čiže skôr taký egoizmus. Ja si myslím, že to je nutnosť, nie v pohode. Jasné, že áno. Jasné. Ináč
teraz mi napadlo, že vlastne často si spomínala, že keď do niečoho som veľmi vstupoval, aby som neťal karmu druhých ľudí na seba. Vieš o tom niečo viac porozprávať? To ma veľmi zaujíma. Áno, to väčšinou vtedy je, keď niekoho veľmi chceme zachrániť. Áno. A ten človek to nechce. Áno. Že tým vtedy ja vstupujem do jeho karmy a jeho život, jeho ťažkosti, ako keby som, aby sme to nejak znázornili, ako keby som jeho vak zobrala na seba a potom nesiem to ja. Vieme dať aj nejaký príklad konkrétny? Taký veľmi konkrétny príklad sa stal mne, keď som mala jednu klientku raz a to bolo pre mňa také ponaučenie, že vtedy som sa naučila, že kde je tá hranica, keď už nepomáham, keď je dosť. Mala som jednu klientku a ona prišla ku mne a nevedela sa vyrovnať. S krížami mala problém, ale taký problém, že nebola tam fyzická príčina, ale z ničoho nič, ako keby niečo sa potrebovala naučiť, lebo niečo ju tak zrazilo na zem. A ona vošla a ja som vedela, že jej neviem pomôcť, že nemôžem. To som cítila, že to je tá hranica, že nie. A ja som dosť tvrdohlava a som si myslela, že som aj Boh, že každého viem zachrániť naraz. A som do toho vstúpila aj tak, že ale ja ukážem, že ja to dám. Keď to zvládnem, že jasné, že odíde úplne zdravá. Ona aj odišla úplne zdravá, akože vyrovnaná, úplne v pohode. Druhý deň mala cestovať do Nemecka. Šlo autom. Aj odišla úplne v pohode. Ale ja na tretí deň som ráno chcela vstať a som sa nevedela postaviť z postele. A to som vtedy mala 3-mesačné babätko. A som bola úplne hotová, lebo vtedy ma manžel musel normálne otáčať na posteli. Ja som sa nevedela pohnúť. Som sa postavila a s jeho pomocou som sa dostala k lekárovi. Nikto nevedel, čo mi je. Povedali, že kvázi som zdravá, len ja som nevedela chodiť. Ja jednu nohu som ťahala za sebou. To bolo strašné. A tak som sa trápila asi nejaký mesiac. Pekne. Veľmi dlho. A chodila som na rehabilitáciu. No všetko možné, čo sa dalo. Meditovala, neviem. Lenže ja som hneď vedela na druhý deň už, po tom, čo sa mi toto stalo, lebo tak zrazu, keď to tak udre, no, že to je tá moja karma, že som zasiahla do niečoho, čo som nemala. Že som to stiahla, ten jej problém som stiahla na seba. Preto tam fyzická príčina nebola. Nemala som nič seknuté. Som mala všetko v poriadku, len som nevedela chodiť. Čiže treba si dávať pozor, do čoho zasahujem, koho idem zachraňovať za každú cenu. A nie náhodou potom sa stane aj to, alebo sa stáva to, že potom sa všetci tak chceme, napríklad v rodine, jeden druhého zachraňovať, že potom všetci sú takí rozhádaní. A potom väčšinou sa stane to, že ten, kto vlastne chce pomôcť, ešte ostane ten taký najhorší. To častokrát je, že ešte potom ten začne seba ľutovať, že no jasné, ja chcem pomôcť a ešte ja som ten najhorší zrazu. A to presne preto, lebo zrazu stiahne na seba všetko a zrazu naozaj on vyzerá, že je najhorší. Takže ako keby ubližovať chcel, lebo zrazu celý vak má na sebe. Celú starosť. A to netreba robiť. Ja stále hovorím, že ubližujeme tomu druhému, lebo ja môžem sa snažiť alebo chcieť vyriešiť jeho problém, stiahnuť na sebe, ubližím sebe, a ubližím jemu, lebo on sa z toho nič nenaučí a jemu aj tak sa opakuje tá istá situácia, lebo potrebuje niečo sa naučiť, dovtedy sa mu bude život prinášať túto skúsenosť, kým sa nenaučí. Čiže akurát hovorím, ubližím sebe. A ubližím aj jemu, lebo oddalujem tú jeho skúsenosť alebo to jeho možnosť alebo šancu sa niečo naučiť. To často aj ja riešim s klientmi a dosť často sa to opakuje, že ako náhle prídeme na nejaké rodinné väzby alebo tak a je tam nejaký problém v rodine a nikto v rodine, je tam možno nejaká trenica medzi matkou a bratom a on je akože brat toho brata a jeho sa to nejakým spôsobom netýka, lenže on je akože z kola von, lenže potom má pocit, že potrebuje zachraňovať ten vzťah tých dvoch ľudí
a automaticky sa do toho chce nejakým spôsobom vložiť. A keď som mu povedal, že vlastne to nie je o starosť, že tým aj tak nič nevyrieši, tak hej, ale však pre Boha, však jak by som ja vyzeral, keď ja som úplne v pohode a oni sa trápia, dokonca on ani nevedel pripustiť tú možnosť, že by to nechal tak, že by sa nejakým spôsobom do toho nestaral, lebo že potom už on by vyzeral ako. Hej? A toto dosť často sa s týmto stretávam a potom presne ten tretí človek, ktorý je mimo toho problému, tak často sa stáva, že dokonca má nejaký zdravotný problém, alebo potom je najhorší, tak ako si povedala. A myslíš, že tam je nejaká hranica, že kde je ešte dobre zasahovať a čo už treba nechať tak? Alebo... Podľa mňa každý by musel cítiť, že kde je tá hranica. Lebo to u každého to je iné. To sa nedá povedať, že kde je tá hranica. Každý musí cítiť, že poviem svoj názor a tým urobím krok dozadu. Čiže nejdem. Hlavne nechcíme zachraňovať. Nikdy nemôžeme nikoho zachrániť. Na silu. To vôbec. Čiže a zachrániť celkovo nemôžeme nikoho. Môžeme pomôcť niekomu, zachraňovať veľmi nie. Čiže ja môžem povedať svoj názor, ako to vidím a potom to nechám tak. Lebo to už ďalej, to není na mne. Ten druhý buď pochopí, alebo nepochopí. Jasné. Čiže není to potom o mne. Asi najlepšia hranica bude, keď ako náhle už niečo ide na úkor môjho zdravia, alebo už sa tam začínam cítiť nekomfortne a bezradne, tak už asi sa treba stiahnuť. Že už keď ma to stojí strašne veľa energie, lebo všetko je vlastne zákon akcia a reakcie v podstate. Hej. Čiže keď dávam dobro, mal by som dostávať dobro. A keď ja len dávam a nedostávam nič dobré, tak je asi niečo zlé. Tak niečo zlé, áno. Že buď dávam to, čo nemám dávať. Áno. Čiže čo není potrebné. To veľakrát sa stane aj také niečo, keď niekto... Ja poznám takých ľudí, čo strašne pomáhali, či už zvieratám, že tým zachraňovať tie zvieratá, alebo nakoniec sa rozdali, alebo ľuďom, že dávali všade svoju celú výplatu, Jasne. stále dačo a istý čas sa cítili dobre, ale potom už nie. Lebo tá hranica sa presiahla. Potom ich to zomlelo. Úplne, že aj finančne ich zrujnovalo. A ešte potom, keď nedávali, už prestali dávať, lebo už nemali z čoho, tak ešte oni boli tí zlí. Lebo už nedávajú. Že ako to môže urobiť. Ako môže byť taká sebecká napríklad. Mám jednu, na ktorú tak vybehli. Čiže práve preto stále treba vedieť tú hranicu. Lebo netreba veľmi zachraňovať. Môžem ja pomôcť, ale nie zachraňovať na úkor seba. Tá rovnováha stále musí byť vo všetkom. Čiže tak. Dobre. Prejdeme si ešte 12 zákonov karmy? Môžeme tak prebehnúť, áno. Dobre, čiže prvý zákon, veľký zákon. Ako zaseješ, tak budeš žať. To presne je o tom, čo sme už aj tu začali hovoriť, čo robím, čo zasejem, tak to budem žať. Čiže to, čo robím, tak taký výsledok budem mať. Nie? Že, ako ty to chápeš? Presne. Čo robíme, to je presne o tom, čo sme hovorili úplne na začiatku. Čo dávam, čo robím. Každá jedna naša v živote akcia, myšlienka, čin, veta sa nejakým spôsobom spočítava a na konci dostaneme nejaké Len treba si dávať pozor, ako sme už hovorili aj doteraz, že nie je ten človek najlepším človekom, čo neustále dáva a dáva a dáva. To s dobrotou nemá nič spoločné. Čiže treba vedieť, kde je tá hranica, lebo ja keď dávam, tak to ešte neznamená, že som naozaj, že samé dobré veci len robím, lebo len dávam. Čiže to je presne napríklad ten príklad môžeme uvieť, že ako viac dávam. Keď svojmu dieťaťu budem chytať ryby, alebo ho naučím chytať ryby. Čiže to je presne o tom. Tak väčší osoch to má, keď ho naučím chytať ryby. A nie, že mu budem dávať každý deň tie ryby, alebo budem namiesto neho chytať. A väčšinou presne toto robíme, že
pre nás je ľahšie chytať tie ryby pre svoje dieťa alebo pre hocikoho, než naučiť toho človeka to. Lebo nevieme povedať nie. Alebo je to pohodlnejšie. Alebo je to pohodlnejšie, presne. Dobre, takže ideme na druhý zákon. Zákon stvorenia. Dobre som to prečítal. Áno. Zákon stvorenia znamená, to hovorí o manifestácii. To, čo manifestujem, to, na čo myslím, to tvorím. To sa mi deje. To sa mi deje. Tých 12 zákonov karmy je dôležité hlavne kvôli tomu, aby sme sa naučili správne žiť. Áno. Lebo keď niekomu povieš, že žiť tak, aby to karmicky bolo správne, tak ten človek nevie, čo má robiť. Jasne. Ale keď prejdeme tých 12 zákonov, že čo je dôležité, že dôležité je to, čo robím, všetko má svoj následok. Alebo po druhé to, že to stvorenie, že na čo myslím, to tvorím. Čiže je dôležité, aby som sa naučila správne rozmýšľať alebo správne myslieť, aby som správne veci tvorila do svojho života alebo do života iných, lebo aj moje okolie, tým úzke okolie to určite má. Takisto. Možno preto aj teraz taký veľký boom toho pozitívneho myslenia, len tak, čo sa možno niekedy až tak veľmi by som povedal preháňa. No možno, že to je to dobré a občas aj preháňať, lebo mám pocit, že fakt aspoň ja často myslím na tie negatívne veci a potom sa čudujem, že sa mi to deje. Miesto toho, aby som sa fakt sústredil na to pozitívne a z tých negatívnych sa poučil, otočil stranu a potom sa sústredil len a len na to pozitívne. Lebo aj v tých negatívnych, ako sme už niekoľkokrát hovorili, stále sa dá nájsť niečo pozitívne a nejaká cenná lekcia. Áno. Dobre, ideme na ďalší? Áno. Veľmi dôležitý zákon. Tretí. Zákon pokory. Zákon pokory. Jednak byť pokorný a hlavne vedieť prijať. Práve včera som mala jednu klientku, ktorá má problém s jedným členom v rodine a som sa ju pýtala, že prečo jej to úprimne nepovie. Tak ona mi povedala, že ona už povedala, ale potom tá osoba stále sa urazí. A zákon pokory je presne o tom, že keď niekto nám niečo povie, čo sa mu nepáči na našom správaní, to neznamená, že musím byť s tým stotožnená hneď, ale minimálne to musím prijať. Čiže prijať ten názor napríklad. Že dobre, si to vypočujem, ale neurážam sa. Keď mám pocit, že to tak nie je, tak skúsim to vysvetliť, možno len zle to bolo pochopené. A keď to tak, ale keď sa nad tým zamyslím a to tak je, tak skúsim s tým niečo urobiť. Čiže zákon pokory je presne o tom, že neurážam sa, keď mi niekto niečo povie, ale príjmem to s pokorou. Lebo potom ako sa chcem učiť. Čiže to presne o tom je. A toto je veľmi častý jav, že niekomu povieme niečo a tá druhá strana sa hneď urazí. A ja už som hovorila tým istým osobám, že keď sa urazí, tak sa urazí. Je to jej problém. To nie je náš problém, že ten druhý. Ja keď poviem slušne, že čo mi vadí a tá druhá strana sa napriek tomu urazí, tak ja s tým neviem nič robiť. Čiže tam zodpovednosť není na mne. Tam už je jeho zodpovednosť, ako príjme tú informáciu. Moja zodpovednosť je to, že povedať to niečo normálne. Čiže nie kydať, nie nadávať, ale tak slušne vysvetliť, že mňa sa to dotklo a prečo. Jasné. A s tou pokorou to platí takisto aj keď, čo sa týka úspechu a pozitívnych vecí, lebo si myslím, že to je na obidvoch stranách. Či už negatívne, takisto aj tie pozitívne veci treba vedieť zvládnuť s pokorou a no hlavne držať pozitívne veci, lebo potom, keď človek je zrazu úspešný, tak pokora, tam sa ukáže, či je naozaj pokora, alebo nie je. Že ako odplácam univerzu. A potom veľmi rýchlo sa môže stať, že ten človek príde o ten úspech, lebo nevedia to prijať s pokorou. Jasné. A potom presne tam sa ukáže aj tá karma. Že, A nie je to hneď, ide to tak postupne. Stále sú tam nejaké šance a nejaké signály na to, aby sme pochopili. Nejaký zdvihnutý prst. Nejaký zdvihnutý prst. Áno. 4. bod, 4. zákon rastu. To znamená, že my musíme rásť, čiže nesnažiť sa meniť okolie, ale meniť seba. Ja musím rásť, keď chcem, aby rástlo aj moje okolie. Čiže ja potrebujem urobiť zmeny v sebe a nie na silu meniť svoje okolie a prispôsobiť mne. Tým asi je povedané všetko.
5. bod, 5. zákon. Zákon zodpovednosti. To je asi veľmi, veľmi dôležitý zákon. Byť zodpovedný za svoj život. To znamená, že za svoj život, za môj život, nie iný, nie okolnosti, nie vláda, nie neviem, kto môže, ale môžem za to ja. Čiže ja nesiem plnú zodpovednosť za svoje choroby, čo veľmi často nevieme prijať, že keď ja som chorá preto, lebo buď ubližujem sebe, buď nevnímala som niektoré znamenia, buď vyčerpávam seba, svoj organizmus a dokedy to môžem robiť. Raz sa mi to zráta. Čiže ja som zodpovedná. Keď sa mi nedarí, tak ja robím niečo zlé. Ja idem možno zlou cestou. Je to stále o mne. Keď mám dobrý život, tak aj za to ja môžem. Nie okolnosti, ale ja. Čiže byť zodpovedný za svoj život na maximálne. 6. zákon, zákon zapojenia. Že všetko je prepojené v našom živote. Všetko je, tak ako sme hovorili, príčina, následok. Čiže všetko je prepojené. Všetko ako zákon, ako synchronicitu. Ako keď hovoríme o Čiže zákon prepojenia. Áno. Skôr asi, nie? Skôr asi áno, že zákon prepojenia, hej, zapojenia. No. Ale áno, ako synchronicita. Čiže že keď sa ja rozhodnem dneska ísť doľava alebo doprava, tak tam ma čaká niečo, čo... Včera som napríklad presne od jednej klientky počula, že konečne podala výpoveď a prijala jednu prácu, že síce tá novú prácu, síce tá práca nie je jej vysnívaná práca, ale jej to prišlo do cesty. A ona verí, že presne tam začne pracovať a ju to posunie niekam bližšie k jej snu. A mi hovorila, že presne o tom to je, že je jedno, čo robím, len keď chcem zmenu, tak prijať tú prvú zmenu, ktorá ma posunie ďalej. Čiže všetko je prepojené, všetko je kvôli niečomu. Normálne začínam mať pocit, že ľudia stále viac a viac sa nejakým spôsobom prebúdzajú a začínajú si uvedomovať tieto, by som povedal, primitívne a jednoduché zákony, ktoré už naši predkovia dávni dodržiavali absolútne bez problémov a mali pomerne ľahké životy, aj keď sa zdali, že sú ťažké. Čo krásne, toľko nerozmýšľali. Im niečo prinášalo ráno, tak to brali. A nie, že či áno, nie, lebo akože nebolo toľko. Google vyhľadať, že či to pozrieť nejaké hviezdy, ak stoja. No. Čiže beriem to, čo a tým pádom plávem s prúdom. Nie proti. A mám pocit, že teraz zase sa dostávame do tej fázy, keď zrazu začíname jednoduchšie žiť. A možno fakt sa snažíme vypínať to logické uvažovanie a tú hlavu tak, aby nám neškodila. Áno. Dobre. Máme odbočenie. Ideme na 7. zákon. Zákon sústredenia. Nikdy by sme nemali, a to je aj taká kniha, že jediná vec, áno. Že mali by Mám sme ju v knižnici pripravená. Áno. Mali by sme sa sústrediť naraz iba na jedinú vec. Áno. Čiže mali by sme jednu vec robiť na 100%. To platí samozrejme len pre mužov, nie? Lebo ženy vedia viac vecí robiť. Ženy vedia viac vecí naraz robiť a ja sa malujem a pozerám telku. Na to som nenarazala. Naša debata včerajšia. No. Áno. Presne tak. Takže ako to je? Že ženy vedia na viac vecí. Sa sústrediť mužom až tak to nejde. Hej. Potom by nás nenaháňali. Hej. Nie, samozrejme. Tu sa myslí nie iba na také drobné veci, aj keď možno aj v prípade tých určite, ale myslí sa skôr na to, že keď robím jednu vec, tak vtedy sa sústredím len na tú vec. Čiže keď, riešim svoje zdravie, tak plne sa sústredím na svoje zdravie. Keď riešim svoju prácu, zmenu, tak nerobím 1000 vecí naraz, ale sa sústredím. Ja poznám človeka, čo akurát sa sťahuje, mení prácu a strašne veľa a nezvládá to. Je to veľmi veľa vecí naraz. Tak to potom dopadne. A presne, tak to potom dopadne. Čiže nemôžeme chcieť všetko naraz. No, s tým budeš musieť pomôcť tým 8, lebo viem prečítať zákon,
Záujmu a dávania. Aha, záujmu a dávania. Áno. Tak tam prijímanie, dávanie stále má byť v rovnováhe. Čiže my sme hovorili aj o dávaní, ale je veľmi dôležité vedieť aj prijímať. Ináč o tom prijímaní už dosť často rozprávame. Často, lebo je to aj veľký problém. Ja častokrát mám ľudí alebo stretnem ľudí, ktorí s tým majú problém. A ty ako prijímaš? Že už oveľa ľahšie. Kedy som nevedela, ale to podľa mňa aj preto, lebo sme boli tak naučení, že aby sme neprijímali. Ja si pamätám, že sme nemali od nikoho nič zobrať a podobné veci, lebo to není slušné. A podobné programy, jasne, to si pamätám. Keď máme z detstva, tak potom sa to niekde zapíše v podvedomí a potom jasné, že v dospelosti chceme dávať, lebo ten človek, ďalší program, že ten človek je dobrý, ktorý dáva veľa a netreba prijímať, lebo tým využívame ľudí a ochudobňujeme a podobné veci. Čiže potom samozrejme, že máme problém prijať hoci aj jeden keksík, lebo hneď pozeráme na to, že ako by som to mohla vrátiť čím skôr. Čiže ako rýchlo to viem nejak splatiť. Čiže rýchlo hľadám, čo by som mohla aj ja tomu človeku dať. A pritom to není tak, lebo ja môžem dostať od niekoho a môžem dať úplne niekam inám. Čiže treba nechať také plynutie, taká voľnosť, lebo tá energia nech pekne plýva. Plínie, čiže nech prúdi. No, presne. Áno, ako voda. Áno, byť v tom prúdení. Áno, to je to správne. Správne. Že byť stále v prúdení. A keď stále sme v prúdení, tak sa aj darí, lebo stále dostávam, prijímam, dávam. Čiže, a posúvam sa stále. Čiže neblokovaj to krčovito, že pre Boha, dostala som tu dačo, tak tu sa zaseknem, lebo teraz ako to vrátiť a len sa zamotávam v tom kruhu. Namiesto toho, aby som išla a možno niekto bude potrebovať nejakú pomoc a dávanie je aj to. Čiže prijímanie a dávanie nie je len o peniazoch, že teraz len peniaze dostávame, peniaze dávam, ale hoci pomoc, hoci možno niekomu pomôžem prejsť sa cez cestu, alebo že naozaj. Tak keďže všetko okolo nás je energia, aj peniaze, tak berieme, tak je v podstate jednou akou formou tá energiu dávame a dostávame a príjmame. Dobre, ideme na bod 9. Zákon zmeny. Áno. Že všetko je o zmene. Netreba sa báť zmeny. Častokrát mám tu klientov, ktorí hovoria, že 30 rokov sú na jednom pracovisku. Je to v pohode vtedy, keď človek je tam šťastný a naozaj si to užíva a je to jeho cesta. Ale nie je to v pohode vtedy, keď nerobíme krok len preto, lebo sa bojíme zmeny. Čiže všetko je o zmene. Treba prijať to, že aj ľudia ku nám do nášho života prichádzajú a odchádzajú. Je to prirodzené, je to zmena, lebo málo kto ide celý čas vedľa seba. Dokonca dneska som akurát počula jeden podcast ráno a tam hovorili, že jeden vzťah môže fungovať 10-15 rokov, lebo tak rýchlo sa menia tí ľudia, že po 10-15 rokov už nemajú si čo veľmi povedať. Pokiaľ nekračajú spolu. Tam to nehovorili, ale ja si myslím presne to, čo hovorí, že pokiaľ obidvaja na sebe pracujú a stále si vymieňajú tie skúsenosti, tak to nemusí byť. Ale väčšinou vidíme aj my, že presne po 10-15 rokoch sú úplne inde. Čiže ako keby jeden bol na druhom poschodí alebo na treťom a druhý alebo sa držia navzájom. Alebo sa držia navzájom a sú nešťastní obidvaja, lebo obidvaja stagnujú. Tu máš celkom peknú vetu napísanú. História sa opakuje, pokiaľ nebude zmenená. Veľmi dobre. Lebo? No povedz k tomu niečo. Prečo je to pre teba dôležité? Nikdy som sa nad tým nezamýšľal, lebo stále som tam bral, že história sa opakuje, akože to bol nejaký tento, len tu je taký dodatok, pokiaľ nebude zmenená. Čiže presne to isté. Tak mi to príde aj, čo sa týka jednak či už môjho života, alebo aj keď sa pozriem na tú či už politickú situáciu, alebo akú, tak presne sa ten kolobeh opakuje, pokiaľ sa z toho niečo nenaučíme a niečo nezmeníme.
presne to, že napríklad čo sa týka aj tej politickej situácii, mňa stále sa tu pýtajú na môj názor. Ja som voči tomu, ja to neriešim, lebo podľa mňa, čo je veľmi dôležité, či už bereme z karmického hľadiska, stále máme to, čo si zaslúžime. Čiže ja si myslím, že my nemôžeme mať hore vo vedení niečo iné, než sme my. Čiže to, čo my máme, je našim obrazom. No veď to sú ľudia z ľudu. Našim zrkadlom. Čiže zbytočne nadávame niekde hore, lebo presne to treba zmeniť najprv v sebe a potom úplne niečo iné by sme volili. Takže to je stále o tom, že si vyberáme len to, či už ľudí, či už kamarátov, či už potraviny. Stačí, keď pozriem, že niekto vôjde do potravín, nakupovať si a vidím, čo si nakupuje. Čiže stále si vyberáme, stále rozhodujeme, stále si niečo zvolíme. Nejak sa rozhodujeme. Čiže treba pracovať na sebe a potom budem niečo iné si vyberať. Iných kamarátov, iných ľudí, iné potraviny, všetko iné. Súhlasím. Ideme na 10. zákon. Na 10. zákon. Zákon tu a teraz. Áno. Neriešiť, čo bude. Neriešiť veľmi, čo bolo. Z minulosti maximálne sa poučiť a pustiť. Áno. Čo nám ide najťažšie. Púšťať. Niektorým. Akože nám myslím, áno. U mňa veľakrát riešia to, že a keď ale čo robil ten a ten, alebo ako im krivdil. A stále im hovorím, že nie. Alebo čo si mi vtedy povedal. Áno, ale stále hovorím, že a potom normálne ten človek, ja mám viac klientov takých, čo normálne ochoreli, kadejaké dosť vážne zdravotné problémy majú a stále riešia len to, že ale pred tými 15 alebo 20 rokmi, jak im ublížili. A minule som čítala presne takú vetu, že je veľmi veľká hlúposť dávať a vypiť jed a čakať, že ten druhý zomrie. Lebo to tak nefunguje. Čiže v sebe, keď toto meliem dookola a si myslím, že on dostane to svoje, no nie, akurát sebe ublížim. Čiže hovorím, normálne sú ochotní zomrieť. A keď poviem, že ale pustite to, nepustím, lebo nech je trestaný ten druhý, nech nemá dobrý život, nech si to uvedomuje. Ale jak si uvedomuje? To je presne to, čo sme sa bavili, že niektorí sú normálne ochotní zomrieť za svoju pravdu. Za svoju pravdu. Áno, presne tak. To je plná sveta pravda. To je sveta pravda. Takže je veľmi dôležité žiť tu a teraz. Čiže čo viem teraz zmeniť? Čo viem teraz urobiť? Nepozerať sa na to, na nejaké ďaleké, ani do budúcnosti, že či budem mať o 4 mesiace alebo 5 mesiacov, čo so mnou bude. Tu a teraz. Čo viem teraz urobiť so svojím životom? Teraz hneď. No. Minúty tvoria roky. Presne. Zákon 11. Trpezlivosť. Počkaj. Zákon trpezlivosti a odmeny. Aha, trpezlivosti a odmeny. No. To zase, trpezlivosť, to je výsadou, by malo byť každého. Áno. Nič nebolo stvorené hneď. Takže potrebujeme byť trpezliví, vnímaví. A podľa mňa trpezlivosť je aj tá viera. Že veriť, že všetko, mať takú veľmi silnú vieru, áno, že všetko ide dobrým smerom. Keď ja urobím tie správne kroky, všetko ide dobrým smerom a všetko bude tak, ako je to pre mňa najlepšie. A nie je potom dôvod, prečo byť netrpezlivý, lebo veľakrát sa aj nám stalo, že keď trpezlivo sme vyčkali niekde alebo niečo, tak to prinieslo úplne, alebo medzi tým sa stalo niečo, čo som potrebovala, alebo ma to posunulo úplne inám. Alebo tá odmena bola obnovu väčšia. Áno, tá odmena bola oveľa väčšia. Takže byť trpezlivý je veľmi dôležitý a vnímať. A automaticky tam je aj viera v samého seba. Keď už sme aj na tú vieru prišli. Tak áno, hlavne vieru v seba. No. A vieru v dokonalosť. Ja si myslím, že tak je dokonale všetko stvorené a vymyslené a urobené podľa mňa, že naozaj, keď si tieto všetky veci uvedomujeme, tak
Nemáme prečo sa trápiť. Určite. A ideme na posledný, 12. zákon. Zákon významu a inšpirácie. Že všetko má svoj význam a všetko nás inšpiruje. K niečomu. K niečomu, áno. A hlavne vedieť, že tým všetkým prispievame k celku. Že nikdy nie je len jednota, je len jeden človek. Lebo to je celok. Ináč práve teraz podľa mňa prichádza obdobie, že treba viac sa spájať. Čiže viac prispievať k celku. Viac vnímať to celkové dobro, nie iba to dobro jednotlivca. Jasné, keď ja sa mám dobre aj ostatní, ale sa snažiť prispievať k ničomu väčšiemu. Nie nadarmo sa hovorí, že v mase je sila. Áno, presne tak. No. A to znamená presne to, že aj ľudia nech sa spájajú, nech vytvárajú spoločné podnikania, nech združenia, nech tie nápady nech spoja dokopy. Lebo sám jeden veľmi ťažko. Čiže treba tie síly dať dokopy. No, a my sme preto dvaja. Treba sa naučiť nebyť závislivý a nebyť. Lebo potom jeden druhého, potom nikto nevie, kde je tá a s pokorou. Presne tie zákony sú na to veľmi dôležité, lebo bez toho sa nedá. A áno, preto my sme dvaja. No. Zaujímavé je, že tento podcast sme už mali tak dlhšie pripravený. Áno. Dokonca sme tie zákony chceli aj vynechať. Viem, že už pozeráš na čas, no bude trošku dlhší podcast. Kto chce si zrýchli, kto nechce pozrieť na viackrát. Chápeš? To už v dnešnom internetovom svete ľudia sú veľmi flexibilní. Nájdu si riešenie. No a v podstate sme rozmýšľali, že to vynecháme. A teraz, jak sme si to prešli, mne to dalo úplne, že parádny význam mi to dáva celé. Ako to ty vnímaš. A ináč kopec som sa naučil pri tomto podcaste. Áno, a preto to robíme, to ma celkom teší. Aby sme učili aj iných. Nie? Preto to robíme. Samozrejme. Aby každý mal možnosť a šancu ľahšie žiť. Lebo každý má šancu. Len buď to vidíme, alebo len vidíme to ťažké. Čo vlastne ťažké nie je. Sú to skúsenosti, sú to lekcie. Ja stále hovorím, že život je, aj to duchovno stále je ako základná škola, stredná škola, vysoká škola, doktorantské štúdium a kadejaké štúdium. Čiže stále máme nové a nové výzvy, nové a nové učivo. Naučím sa, idem ďalej. Bez krčovitosti, bez sebaľútosti a bez tých. Čiže naozaj určite každému odporúčam držať sa tých zákonov. Keď podľa toho budete žiť, bude sa vám dariť. Podľa mňa to je veľmi dôležité. My sa ich držíme stále viac a viac. A stále je nám lepšie a lepšie. Áno. A takto nejak vlastne funguje aj naša zoznamka dvaja, kde vám vieme nájsť partnera. Presne. Čo ešte chceme povedať? Aby neboli sami. Nie? Aby neboli sami. No lebo v dvojke dvaja je žiť ľahšie. Ne? Áno. Niekedy ťa má kto potešiť, niekedy ťa má aj kto nasrať. To má. A vtedy ešte rýchlejšie zaučíme. No? A zvládame svoje emócie. Tak. Máme priestor. Áno. Dobre. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Budeme radi za každé jedno zdieľanie. Áno. Za každý jeden like. Ja verím. Komentár. A komentáre, áno. Kľudne vám posielajte ďalej aj témy, ktoré vás zaujímajú, ktoré chcete, aby sme vám tu rozobrali. Nie? Tak. A pokračujte v dobrej spätnej väzbe, lebo vďaka tomu to takisto robíme. Áno. Nás to veľmi poteší. Áno. Prajeme Prajeme. Pekný zvyšok dňa. Aj zvyšok života. Aj zvyšok života.